pondelok 16. septembra o 14. hodine sa v Centre kultúry Junior uskutočnila okresná prehliadka speváckych súborov Jednoty dôchodcov Slovenska. Ako to už býva každým rokom tradíciou, aj teraz sa kinosála rozozvučala ľudovými piesňami v podaní seniorov. Som veľmi šťastná, že to veľmi dobre dopadlo vďaka našim speváckym skupinám. Bol to krásny pocit vidieť toľko spievajúcich senioriek, seniorov. To sa nedá nahradiť ničím, žiadnymi peniazmi, ničím. Je to fantastický pocit. A videla som dievčatá, ako sa snažili o to, aby nám tieto piesne, tie slová vrili do našich srdc. A ja hovorím, to bol 9. ročník, na budúci rok by to mal byť 10. ročník. Verím, že nás bude tu ešte viac a že aj naši občania mesta Levíc prídu viacerí, aby si vypočuli tieto naše krásne ľudové piesne z nášho regiónu. Účasť bola silná aj tento rok. Predstavilo sa 9 súborov z nášho okresu a na záver sa predstavili aj hostia zo Zlatých Moraviec. Bolo prihlásených 12, no bohužiaľ, keď niekde vypadne harmonika alebo niekto z rodiny odíde navždy, tak musíme tolerovať. A aj tento rok sa stalo, že 2 skupiny sa odhlásili práve pre tieto príčiny. Medzi najsilnejšie seniorské hudobné telesá patrí skupina Hron z Hronských Klačian, ktorá žne úspechy už aj mimo nášho okresu. Pred 2 rokmi bola krajská prehliadka v Mojmirovciach a my sme tam delegovali spevácku skupinu z Hronských Klačian, z Jednoty dôchodcov Hronskej Klačany. Táto spevácka skupina tam skutočne získala sympatie všetkých prítomných, poroty i divákov. Skutočne bol to veľmi dobrý pocit a nakoniec sa to hodnotilo v predsedníctve Krajskej organizácie Jednoty dôchodcov, kde jednoznačne sa vyslovili, že budú delegované na celoslovenskú prehliadku speváckych skupín, ktorá práve bude v tomto mesiaci 19. septembra v Košiciach. Takže sa teším a verím, že ten úspech bude aj tam taký ako v Mojmirovciach.